Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes sa pozrieme na korejskú dekoratívnu kozmetiku. V minulosti sme tu mali líčenie s čínskou kozmetikou, s thajskou kozmetikou, ale nespomínam si, či sme tu niekedy mali líčenie len čisto s korejskou kozmetikou a preto to dnes napravíme. Z azijského e-shopu Stylevana mi prišiel tento PR balíček, ktorý obsahoval iba čisto korejskú dekoratívnu kozmetiku a dnes som sa s ňou naličila. Takže sa poďme pozrieť na jednotlivé kúsky a povieme si, aké sú a ktoré odporúčam a ktoré nie. Ako ste si mohli všimnúť, som naličená trošku nezvyčajnejšie, pretože snažila som sa trošku držať takých tých akoby korejských pravidiel líčenia sa, čiže skôr takéto svetlé, jemné líčenie očí, žiadna výrazná linka, žiadne nejaké výrazné riasy, jemnejšie pery, ale poďme sa pozrieť na produkty, ktoré tu mám, ktoré som dostala a dnes som sa s nimi líčila prvýkrát, s niektorými som sa líčila už aj trošku predtým, iba tak na skúšku, takže mám akú takú predstavu, aké sú, takže nebudem už dlhšie kecať a poďme na to. Líčenie som začala samozrejme ako inak make-upom a v balíčku som mala make-up od Mishi Magic Cushion Cover Lasting a toto je odtieň number 21. Toto je klasický cushion make-up, čiže keď ho otvoríte, máte tu zrkadielko, potom aplikátor a keď túto časť otvoríte, tak máte tu potom samotný make-up a takto si ho nanášate. Ako môžete vidieť v prestrihu, tak má neskutočné krytie. Nečakala som, že bude mať až takéto krytie. A ako môžete vidieť, teraz v lete mi je to o dosť svetlejšie. Vyzerám trošku ako duch, ale v zime by mi to bolo fajn. Pokiaľ ste bledulky a chcete nejaký make-up od Mishi, odporúčam 13-ku, tá je úplne pre bledulky. A tá 21-ka je takáto štandardná, celkom, myslím, že dobrý odtieň. A oni majú takéto skôr neutrálne potóny, alebo možno to rúžova ťahajúce. Dosť je ťažko nájsť v korejských make-upoch nejaký, ktorý má žltý potón, takže väčšina týchto make-upov mi až tak potónom nesedí, preto si to musím väčšinou aj dobronzovať, aby som mala nejakú farbu v tej tvári. Jediný problém s týmto make-upom prišiel, keď som si ho naniesla a hneď som videla, ako sa mi začínala zaliezať do vrások, takže som musela zafixovať púdrom. Použila som Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder, ten klasický ich. A ako som to zafixovala, tak už potom pekne stál, zafixoval sa a nikde sa mi nezalieza a myslím si, že ani teraz ho nemám nikde zalezený. Takže pokiaľ máte staršiu pleť, máte vrásky, tak treba si to iba zafixovať a on už potom drží. Je s ním ešte jeden problém a ten nastal, keď som sa začala nanášať druhý produkt, ktorý tu mám. Druhým produktom je blusher od značky Apiu a volá sa Juicy Pink Blusher. A tento je veľmi nezvyčajný svojim prevedením, pretože keď sa pozriete na obal, vyzerá to ako lak. A nanáša sa klasicky, že buď si to nanesiete takto na pokožku a potom iba jemne rozblendíte. Ako môžete vidieť, je to ozaj také jemné. Na kamere to až tak nevidno, alebo uvidím potom, keď to budem strihať. Ale naživo je to naozaj veľmi jemné, decentne vyzerajúce. Veľmi dobre sa to blenduje, nemusíte sa báť, že tam budete mať nejaké fľaky, toto je úžasné. Ale keď som si tento produkt začala nanášať na ten make-up, tak ten make-up zišiel dole. Skúsala som to opäť druhýkrát, opäť to zišlo dole, takže ako môže v tejto oblasti. Možno to vidno, že to mám také nejaké nedobré, lebo som tam musela asi dvakrát opravovať ten make-up. Takže myslela som si, že je to týmto, ale potom som zistila, že to týmto nie je, pretože keď som si začala potom na konci videa konturovať nos, tak aj tu mi zišiel make-up dole a použila som klasický práškový produkt, ktorým som si už neraz konturovala nos, takže bude to týmto make-upom, že proste na ňo asi už nemôžete nič dať, pretože nedrží až tak dobre. Neviem, prečo to zišlo dole, dokonca aj pri konturovaní. Ďalšia značka, ktorá ma v dobrom prekvapila, je značka Caradium, o ktorej som doteraz vôbec nepočula, nevedela som, že existuje. A toto je konkrétne ceruzka na obočie a volá sa to Flat Eyebrow Pencil v odtieni 01 Black Brown. Keď si otvoríte, na jednej strane máte klasickú kefočku, ako pri každej dobrej ceruzke na obočie a na druhej strane potom máte samotnú ceruzku, ktorá je takáto hrubšia, ale neskutočne, ale neskutočne dobre sa mi z ňou kreslilo. Vedela som si vyplniť tu vpredu dokresliť takéto jemné chlpky, zároveň
tá farba úplne, úplne ako pre mňa stvorená, nie je ani tmavá, ani veľmi svetlá, nie je ani príliš teplá, nie je ani do oranžová, čiže úplne ako pre mňa stvorená. Veľmi dobrý produkt, na túto značku sa ešte v budúcnosti určite pozriem, pretože ma to zaujalo a určite od nich chcem ešte vyskúšať iné produkty, neviem aké majú produkty, ale táto ceruzka na obočí je super. A potom som sa vrhla na líčenie očí a mám tu paletu od značky Twinkle Pop a toto je konkrétne Pearl Graduation All Over Palette v odtieni 01 for Coral Season. A máte tu 10 odtieňov, 9 v takýchto malých panvičkách a potom ten 10 v takejto väčšej panvičke. Neviem, prečo je tento taký odlišný. Najprv si myslela, že to bude nejaká licenka, ale má to taký odtieň, ktorý vôbec mi nesedí na licenku, takže ja som ho použila ako prvý, ako podkladový tieň. A zvolila som takéto svetlejšie farby, pretože väčšinou korejky, keď sa líčia, tak používajú takéto svetlejšie, takéto bright farby, aby to bolo takéto prejasnené. A potom na horné viečko som použila tieto stlačené glitre, ktorých som sa trošku bála, ale naozaj veľmi dobre sa naberajú aj na prst, pokiaľ chcete to hustejšie, ale aj na štetec. Takže toto je veľmi, veľmi dobré. Môžete to použiť na horné viečko, na spodné viečko, alebo kľudne napríklad aj iba takto možno ako bronzer, alebo keď idete na festival, na telo. Toto je ozaj veľmi dobré, veľmi kvalitné. A na spodné viečko som potom použila tento takýto blišťavý ružový odtieň a do vnútorného kútika potom tieto úplne že mini stlačené glitre. Toto sú tie stlačené glitre, ale takéto oveľa menšie ako tieto v strede. A keďže som nedostala v balíčku žiadnu linku a ja som dosť linková, tak ako linku som použila tento najtmavší hnedý tieň, aby som tam niečo predsa len mala. A musím túto paletu veľmi pochváliť, pretože všetky tiene sú dobre pigmentované, aj keď tie najsvetlejšie na mne neboli až také výrazné, pretože ja som trošku tmavšia, ale pokiaľ ste bledule, tak na vás tieto tiene vyniknú úžasne, veľmi dobre pigmentované, neprášia, dobre sa nanášajú, aj tie stlačené glitre sú skvelé. Takže ako, ja som z toho celkom milo nadšená, nemala som doteraz žiadnu korejskú paletu. Myslím, že toto je úplne prvá, ktorú mám a za mňa, dobre, som nadšená. Najmä tie slačné glitre ma prekvapili, že tak dobre držia a vôbec neopadávajú z toho viečka. Je to trošku také možno nezvyčajné líčenie, ktoré som si urobila. Aj neviem, či sa mi páči alebo nepáči, ale skôr si myslím, že sa mi to až tak nehodí. Ale tak chcela som urobiť niečo iné. S touto paletou sa ani až tak iné líčenie nedá urobiť ako takéto nejaké svetlé a blišťavé. Ale veľmi dobrá paleta. Predposledným produktom, ktorý som mala v balíku, je značka Clio a riasenka Kill Lash Superproof Mascara Sleek Volume. A toto je odtieň 03. Neviem, čo je 01, 02, ale toto je takáto klasická čierna maskara, ktorá má takúto veľmi tenkú, zahnutú kevku. A pri prvom použití nebola vôbec mokrá, nejak mi nezlepovala riasy, veľmi dobre sa s ňou líčili aj horné riasy a dokonca aj spodné riasy tým, že je takáto tenká. Za mňa super, páči sa mi to, dobrá kevka a myslím, že dobre aj drží tie riasy a zatiaľ počas toho, ako tutočím, mi zatiaľ to vytočenie nespadlo dole, takže super. A teraz poďme na posledný produkt, ktorý je z tohto balíku môj najobľúbenejší, najviac ma zaujal, najviac sa im páči a ak by som mala jeden odporúčiť, tak by to bol práve tento a je to značka Rom End. Nepočula som taktiež o nej. A je to Blur Fudge Tint odtieň 10 Fudge Red a je to v podstate takýto akoby tekutý matný rúž na pery. Nádherné luxusné balenie, aj to nanášanie je luxus na perách. Má takýto klasický aplikátor, s ktorým sa dobre nanáša ten produkt. Ono to má takú ako keby zamatovú textúru. Keď ste niekedy mali Bourjois, počkajte, ja to nájdem, je to tento od Bourjois Rouge Edition Velvet. Toto mi veľmi pripomína toto od Bourjois, taktiež to malo tako keby zamatovú štruktúru a ani nemáte pocit, ako by ste sa nanašali na pre niečo tekuté, ale skôr niečo ako keby také zamatové. Naozaj luxusný pocit. Preto uvidíte, ako to vyzerá, keď to máte na celých perách, ale ja som si potom urobila takéto ako keby korejské pery, ako si oni zvyknú robiť takéto ombre. Takže poďme na finálne hodnotenie.
úplne top produkt z tohto balíčka. Na prvom mieste u mňa rúž o značky Romand. Úžasné, farba krásna, vynikajúce. Toto je topka stopiek. Veľmi ma zaujala aj táto značka Caradium. Veľmi dobre sa mi kreslilo s tou ceruskou na obočie. Ďalej blusher od Apiu. Je to unikátne celkovo tým prevedením, aj tým, že to nie je klasický práškový blusher, ale takýto tekutý. Čiže ak máte radi nové veci, radi sa hrajete a máte takéto zábavné veci, tak to je taktiež topka. A produkt, ktorý určite neodporúčam, je od Myši, tento Cushion Makeup. Pokiaľ máte staršiu a masnú pleť, určite nie. Pokiaľ máte úplne inú pleť ako ja, môže fungovať, ale neviem to zaručiť. Takže za mňa toto je skôr nie. A zvyšok, teda táto maskara a táto paleta sú dobré, či takýto dobrý klasický priemer, čiže ak na ne niekedy narazíte a zostate ich vyskúšať, myslím si, že nebudete ľutovať, pretože sú to veľmi dobré produkty, ale zase neohúrili ma tak, že by boli v nejakej topke. Takže toto je za mňa hodnotenie týchto produktov. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o tomto celkovom líčení a či ste niekedy skúšali už korejskú dekoratívnu kozmetiku, ak áno, ktoré značky by ste mi odporúčili a ak nie, tak dajte mi vedieť, či by ste ju chceli skúsiť. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!